Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level, divoký Max vracia úder. Použij svoje kodovacie schopnosti a odstráň najskôr najslabších nepriateľov. Ciele, poraz nepriateľov. Najmenší ogrovia sú najnebezpečnejší. Napadne najskôr ogra s najmenším zdravím. Pozrieme si pomoc. Takže v tejto úrovni útočíme najskôr na nepriateľa s najmenším zdravím. Vzorový kód nastavuje hodnotu premennej najslabší, hodnotu tejto premennej na known alebo null. Malo tu byť null. V závislosti od jazyka. V Pythone to nastavíme na known. A hodnotu premennej najmenšie zdravie na hodnotu vyššiu, ako je vôbec možná. Tu sme to nastavili až na 99999 pre istotu. No a potom budeme v cykle while preskúmavať každého nepriateľa, takže budeme porovnávať jeho zdravie s najmenším zdravím. Ak zistíme, že zdravie aktuálneho nepriateľa je menšie ako najmenšie zdravie, tak samozrejme musíme zmeniť toho najslabšieho nepriateľa, pretože sme našli slabšieho. Zmeníme nielen hodnotu tej premennej, najslabší, ale aj aktualizujeme hodnotu toho najmenšieho zdravia. Potom prejdeme na ďalšiu iteráciu cyklu, to znamená, zvýšime nepriateľský index a dostaneme sa k ďalšiemu nepriateľovi. Ak tento nepriateľ bude silnejší, ak jeho zdravie bude väčšie ako momentálne najmenšie zdravie, tak prechádzame na ďalšieho. Ak jeho zdravie bude menšie, tak zmeníme tie dve hodnoty. Zmeníme hodnoty tých dvoch premenných. Zmeníme hodnotu premennej, kde si ukladáme najslabšieho nepriateľa a zmeníme aj hodnotu jeho zdravia. Zdravia toho najslabšieho nepriateľa. A takto prejdeme všetky nepriateľov a na konci budeme mať premennej najslabšieho nepriateľa. No a teraz ideme teda urobiť v praxi, takže potrebujeme cyklus. Budeme prechádzať všetkými prvkami polami, takže pokiaľ ten index nepriateľa je menší ako dĺžka pola nepriateľov, tak si nájdeme toho nepriateľa s daným indexom, no a uložíme si ho do premennej E ako nepriateľa. Takže v pole máme enemies index, máme nepriateľský index, takže máme aktuálneho nepriateľa. Teraz ideme porovnávať jeho zdravie. Aké zdravie toho nepriateľa menšie ako najmenšie zdravie, tak zistíme si jeho zdravie pomocou vlastnosti zdravie. Ak to zdravie bude menšie ako momentálne najmenšie zdravie, tak musíme urobiť dve zmeny. Toho nepriateľa musíme urobiť najslabším, tu mi chýba ak. Toho nepriateľa musíme urobiť najslabším, čiže uložíme ho do premennej najslabší. Nesmieme zabudnúť zmeniť aj hodnotu toho najmenšieho zdravia. Uložíme do premene najmenšie zdravie hodnotu zdravia aktuálneho nepriateľa. A teraz treba ešte inkrementovať index. Ak by sme tu dali tú inkrementáciu tu, tak by sa to inkrementovalo iba pri zmene
najslabšieho nepriateľa. My to chceme inkrementovať po každom prechode cyklom, takže to musí byť na tomto mieste. Takže nepriateľský index zvýšime o 1. Ak nájdeme najslabšieho nepriateľa, tak na neho zaútočíme. Odoslať. Ečkom je označený momentálne najslabší nepriateľ. Vidíme, že nepriatelia nie sú stále na pušti, tak vždy sa to pole nepriateľov aktualizuje. V každom poli hľadáme najslabšieho nepriateľa a na neho zaútočíme.